Národný park Slovenský raj predstavuje jedinečný kúsok Slovenska. Nájdete tu nádherné, úzke rokliny obklopené nesmierne bohatou faunou i flórou, ako aj množstvo rozprávkových výhľadov. Bránou do Slovenského raja je malebné mesto Spiská Nová Ves. Práve tu sa manželia Garajovci rozhodli usadiť a vychovávať svoje ratolesti. Spolu s naším obchodným zástupcom Gabrielom Pupákom sme ich navštívili a porozprávali sa o modernom riešení ohrevu vody v ich domácnosti. Volám sa Roman Garaj, mám 44 rokov. Narodil som sa v Poprade, ale väčšinu svojho života som prežil v Spišskej Novej Vsi. Momentálne pracujem v zahraničnej firme, väčšinou pracujem z domu. Medzi moje záľuby patrí samozrejme rodina, deti a práca na záhrade. Pre tepelné čerpadlo na ohrev vody sme sa rozhodli hlavne z troch dôvodov. Prvý bol objem zásobníka, ako druhé boli nízke náklady a za tretie ekologická stránka tepelných čerpadiel na ohrev vody. Najúspornejšie zariadenie, aké momentálne je na výrobu teplej vody. Aj na základe vlastných meraní viem povedať, že reálne mesačné náklady sú zhruba 8 až 10 eur. Primárne využíva tzv. Odpadové teplo v miestnosti, ako je mraznička, sušička alebo nejaký iný zdroj vykurovania. 300-litrový zásobník tepelného čerpadla na ohrev pitnej vody nám poskytuje dostatočné množstvo vody na fungovanie našej štvorčlennej domácnosti. Pri využití vnútorného vzduchu ako zdroja tepla musí mať miestnosť inštalácie objem najmenej 13 metrov kubických a teplota v miestnosti nesmie klesnúť pod 6 stupňov Celzia. Zariadenie je určené pre zásobovanie viacerých odberných miest s prehľadnou a jednoduchou elektronickou reguláciou s LCD displejom. Jedným z hlavných dôvodov na inštaláciu tepelného čerpadla na ohrev vody bola rýchla a lacná inštalácia a minimálne nároky na priestor. Je vhodné do rekonštrukcií aj do novostavieb. Tepelné čerpadlo na ohrev vody je umiestnené v technickej miestnosti a jeho prevádzku ani nevnímame. S výberom tepelného čerpadla na ohrev vody sme maximálne spokojní, určite by sme nemenili. Štýbel Eltron sa venuje vývoju a výrobe tepelných čerpadiel už skoro polstoročie. Zvoľte si najúspornejšie riešenie ohrevu vody pre váš domov. Navštívte www.štýbel-eltron.sk, vyplňte kontaktný formulár a získajte nezáväznú cenovú ponuku od kvalifikovaného obchodného zástupcu Štýbel Eltron.